Dnes sa rozprávame s kryteľníkom Proinformácie Michalom Liskajom. Liso, v sobotu sme porazili Dubnicu 11-2. V čom vidíš vlastne príčiny tejto výhry? V prvom rade bolo veľmi dôležité, že sme do toho zápasu vstúpili koncentrovaní a v plnom nasadení. Snažili sme sa od začiatku hrať svoju hru a myslím, že sme držali pevne opraty zápasu vo svojich rukách, čo vlastne aj determinovalo ten výsledok. V nedeľu sme sa potratili Dubnicou viac, vyhrali sme len 5-3. V čom bol rozdiel v nedeľnom zápase? V zásade v dvoch kľúčových veciach. Prvý parameter bol ten, že sme boli menej efektívni dopredu. Buď to bolo z dôvodu, že sme viacej kombinovali v záverečnej fáze alebo v koncovke, alebo jednoducho Dubnica lepšie bránila. Neviem to v zásade posúdiť úplne objektívne. Druhý faktor, ktorý som si všimol, bol ten, že sa Dubnica prestala sústrediť na nejaké veci, ktoré nesúvisia priamo s hrou. Oproti Sobote, kde teda viacnásobne komentovali budú rozhodcov, alebo tam boli nejaké kontroverzie s hráčmi našimi. Skôr sa sústredili na defenzívu a hádzali sa do loptičiek, ako jednoducho bránili podstatne lepšie. Dostali sa v zásade na dostrel v tom zápase, kedy sme strátili trojgólové vedenie, čo si nemyslím, že vyplynulo z nejaké nekoncentrácie, ale jednoducho premenili svoje šance. Našťastie sme potvrdili jednu z tých lepších vlastností, ktorú máme, a to je to, že dokážeme si podržať aj horšie vyvíjajúci sa zápas. V sobotu nás čaká tretí zápas, a to v Dubnici. Čo od neho očakávaš, na to si treba dať pozor? Myslím si, že Dubnica bude pokračovať v tom svojom výkone z nedele. Budeme hrať dokádu určite aj domáce prostredie, najmä povrch, ktorý neobľúbujeme, vzhľadom na tom, že sme zvyknutí na absolútne iný povrch. Nemajú v zásade čo stratiť, to znamená, že budú hrať uvoľnenejšie ako hrali tu. Mám pocit, že v sobotu boli trošku prišli s nejakým prílišným rešpektom alebo možno s menším odhodlaným po víťazstve. Myslím si, že po nedeli sú si vedomi toho, že nás môžu potrapiť aj viacej. To znamená, že bude to zápas, na ktorý sa musíme veľmi dobre pripraviť a nesmieme ho v žiadnom prípade podceniť. Musíme tam ísť jednoznačne za víťazstvom. Není cieľom vyhrať nejakým dramatickým rozdielom, ale cieľom je si zobrať 2 body. Respektíve zobrať si match. V základnej časti si sa bodovo viac trápil. V play-off si hneď pri 2 zápasoch dal 5 bodov, čo bol druhý najviac z týmu. Časoval si do toho formu na play-off? Myslím si, že patrím k tým hráčom, ktorí nejsú obvyklými strelcami alebo nahrávačmi. Skôr je to tvoja úloha burcová. Tuto to skôr vyplynulo z nejakej uvoľnenosti hry v záverečnom zápase, možno v tom druhom zápase tam boli nejaké kľúčové momenty, ale takisto vyplynuli z dobrej zohratosti. Samozrejme som sa pripravoval lepšie na ten zápas ako na nejaký zápas ligový a snažím sa podať čo najlepší výkon, aby sme išli za titulom tak, ako si to všetci želáme. Ďakujeme, nech sa darí ďalej. Ďakujem.